Takže, milí Považsko-Bystričania, dovolte, aby sme sa vám predstavili. Takže základná škola sa nachádza v Považskej Bystrici spolu s občianskym združením Mladí pre Považsku sa aj týmto chceme uchádzať o vašu podporu. Minulý rok sme v Považskej Bystrici rozbehli projekt Včely v meste. Viacerí ste už mali možnosť vidieť našu včelnicu na 3 vežiach, ktorú je vidno od budovy Banko, a včelnicu na firme Kates, ktorá je návštevná, kde ste všetci vítaní v rámci návštevných hodín. Projekt je zameraný na výstavbu školskej včelnice, kde takouto zaujímavou formou sa pokúsime mladých detí priviesť k tomu, aby mali záujem o environmentálnu výchovu, chov včiel a oboznámili sa so životom včiel. Deti aj široká verejnosť z Považskej Bystrice v rámci voľnočasových aktivít, ale aj v rámci vyučovania budú môcť navštíviť školskú včelnicu, kde budú môcť na vlastné oči vidieť, ako to vyzerá v úli, ako to bude možné takým spôsobom, že stena do úla bude presklená a toto bude také zážitkové učenie, ktoré určite bude pre deti zaujímavejšie ako len sedieť v škole v lavici a niečo memorovať a učiť sa. Takže pomôcť nás môžete tým, že po nákupe v Tesku žetón, ktorý dostanete pri pokladni za nákup, hodíte do našej nádoby, do nádoby nášho projektu Mladí pre Považsku školská včelnica.